Vítajte pri mojom ďalšom napínavom videu. Dneska som tu sám pri Charlie Challenge. Takže som tu sám, lebo radšej by mi to bol easy. OK, nastavíme si ju trošku presne, keď tá čiara je krivá. Však keď som ju kreslil ja. OK, takže Charlie. Prvá otázka, veľmi zákerná bude na teba. Existuješ? Charlie k nám prehovoril. Ináč, Charlie má frajerku Margaretu, tak mu dáme zákernú otázku. Charlie, máš frajerku? Charlie sa rozhodol, áno, takže sme ho nenachytali. Teraz sa ho pýtam, či je gay, alebo či čo. Charlie, pracuješ ako mexický predavač cukríkov? Charlie sa nevie rozhodnúť, bojuje s tým? Asi ho Zajvík prehovoril. Nie, takže vidíš, Zajvík nepracuje. OK, to by malo byť na dnešný vlog všetko, ale ešte sa opýtame jednu zákernú otázku. Charlie, si vodník. A stratili sme spojenie. OK, tak to je všetko. Dovidenia.